Tak dámy a pánové, já jsem Laštovka a dneska je se mnou na drátě prezidentka. Prezidentka Asociace komunikačních agentur Pétě Jankovičová. Péťo, moc rád tě tady vidím. Ahoj Péťo, ráda tě vidím. Jsem rád, že jsi dorazila. Kromě toho všeho, ještě, že jsi taky jako ředitelka významné reklamní agentury, tak jsi digičlověk a správný digičlověk potřebuje digitální hodinky, takže i jedny mám pro tebe. Jsou takový speciální barevný. Wow. Tak jestli tě to neurazí, tak jsou celý tvoje. Takováhle barevná, fialová, vlastně nevím, co to je za barvu. Nikdy. To si veľmi vážim, to bude môj muž rád na hodinky. Opravdu? Naozaj. No tak jestli... Preto nemám digitálky, ani Apple Watch, ani niečo. Musím. Ďakujem. Tak to jsem zvědavý, co bude tvůj muž on ocení. Jo. Aj digitál. Okay. Odkud pocházíš a kde se vzala? Tu se vzala Petra Jankovičová. Ja pochádzam zo Slovenska. To ste mohli odhadnúť. Možno. Zo západného Slovenska, zo Záhoria. Čiže, vlastne, že keď by som spustila po našem. Áno. A tak niektorí Češi si myslia, že si robím srandu z češtiny, Slováci, že zo slovenčiny. Ale tak záhoračtina je taká špecifická. A jako mluvíš takhle, když tam dorazíš, jo? Jako... Už veľmi nie. Že práve, že môj tatko si zo mňa robí srandu, že som že to Slovenka a tak. A už aj chytám pražské tie. Jo. Takže som zo Senice, čo je malé mesto, asi 20 000 obyvateľov stále myslím, alebo tak. Tam som vyrastala a keď som bola na strednej, tak som mala príležitosť vlastne v 99. Ono sa to ako nezdá. Dneska už je to možno bežné, tak som šla študovať na rok do Ameriky počas strednej školy. No, tak tomu se hnedle dostaneme, ale jestli ti to nebude vadit. Ešte skôr mám ísť. To si nepovedal. Čím je specifická ta záhoráčtina? No ona je, tak ako sa rozpráva na Morave, taká tá to o Hodonine. Hej, Hodonine cez cestu vlastne skoro. Slovácko, no. Také podobné to je. Jo. Takže normálně, já nevím, říká se tomu nějak, jak se třeba na Moravě říká se BK, tak jako... U nás sa Váka. Váka, tak... Takže byla jsem, robila jsem, takže ale taky... u nás sa nerozprávalo nikdy až tak to jako je tam taky to blátivý L, takový to, no. To je hezký, tak to já si budu muset asi pustit nějaký vaše povídání. Ono vlastně také to, že keď si pozrieš Slovácko, sa nesúdi a to tak my rozprávame tak podobně. Jo, takže takhle. Aha. Tak k čemu tě rodiče vedli? Byla si spíš umělecká nebo spíš matematička? No je to také zábavné, lebo moji rodičia sú obidva inžinieri. Technický. Tatino vyštudoval elektrotechniku a bol vždycky do IT a dokonca mal aj v 90. rokoch založil IT firmu. My sme boli jedna z prvých rodín v Senici, čo mali počítač doma. Áno. A kde to bylo? Ešte v 80. To bolo začiatkom 90. rokov. Naozaj začiatkom 90. rokov. A takže ja som vždycky tam ako bola pri tom a tak, takže som vždycky to mala rada a k nám chodili študenti sa na to pozerať, to bolo vtipné. No a co to bylo za počítač? To si nepamätám. Ne. To už je tak dávno. Jako písíčko? Písíčko, veľké proste. Jo. Takže to, maminka je chemická inžinierka, ale ona je podľa mňa veľmi umelecká duša. Ona je rada maluje a proste hrala na klavír, takže ja som potom hrala na klavír. No video. Ale je to také zaujímavé, ja som si to uvedomila nedávno, že mňa to až tak nebavilo, ale ja som do tej Zušky chodila 12 rokov, lebo ja proste I don't quit. Jo, byla to povinnost taková. Jako. To je zajímavý. To mi tady řekl už jiný člověk taky, že taky prostě myslím, chodil že to tak tedy bolo, že to tak bolo. Oproti tomu môj mladší brácho, tak... on vždycky niečo začal a potom skončil, lebo ho to nebavilo a tak. A spätnou optikou si hovorím, že to dáva úplne zmysel, jak on je teraz vlastne u nás aj v agentúre kreatívny riaditeľ, tak on je kreatívec. Jasne. A ja to tam vedú, lebo proste asi toho niečom vypovedá. Ale vlastne si spätne hovorím, že možno keby som to nechala tak a venovala sa niečomu, čo by ma bavilo viac, tak by to bola väčšia zábava. Ale tak čo už. Jo, tak co už, jako 12 let chodím rád na klavír. A tak to všechno přeci nějakým způsobem mohlo tě vést ještě k tomu, že bys třeba bývala mohla pokračovat, nebo ne? Práve ten paradox na tom je, že ja som to ukončila a odtedy som moc ten klavír jako neotvorila. Ne, ani trochu. Z kolika dětí pocházíš? Z 2. Ja som staršie dítě, staršia sestra. Ešte k tomu v tej našej rodine to bolo tak, že ja som bola prvá vôbec ako vnúčka aj. Takže
milovaná duša. Áno, mám naozaj naturálne detstvo. Áno. Na tých prvých pár rokov ešte predškolského veku ja mám na to strašne živé, krásne spomienky. Jo. A som si veľa zažila aj so starými rodičmi. A ty byli všichni tam poblíž, jo? A poblíž, áno. V Senici a v Holíči, čo je kúsok od Hodonína. Áno. A chodili sme na chatu zase na Starú Mijavu, do lesa. Môj dedeček bol lesník, riaditeľ lesného závodu. A myslím si, že aj preto ja mám strašne rada prírodu a les. Jo. Ale zároveň aj to mesto, takže som taká... To bylo takový, jak ty přátelé z toho Zeleného údolí, ne? Ano, Vlado Miller trošku na pile. Tak nejak to bolo, no. Jo. Dedeček nosila ten klobúk a proste on aj keď bol už v dôchodku, tak proste mal to veľmi rád. Takže som si zažila takéto krásne detstvo aj v tej prírode, napriek tomu, že sme bývali v paneláku, tak tie prázdniny sme vždycky boli na tej chate v lese, v potoku proste. Chytali sme žubrienky, žabičky, všetko, tak krása. No, tak to je všechno krásná kombinace, takže poloviční chemička, ale zároveň umělecká duše. A brácha teda říká, že sice teď je kreativec, ale taky chodil do nějaký zušky, nebo... On chodil na výtvarku. Jak se to jmenovalo na Slovensku? Základná umelecká škola. Takže úplně stejně. No. Jo. On chodil na výtvarku, a vyštudoval architektúru. Teda on je tiež inžinier. Ja som tiež inžinierka, ale ekonomie. A on je inžinier, architekt a skončil v reklame v kreatíve. No, tak proč ne? Není jediný. U nás aj náš šéf stratégie Matúš je architekt. On to chvíľu dokonca aj robil, že navrhoval nejaké baráky a za to získal nejakú cenu a potom spravil reklama. Jasně. No a na střední školu si mířila kam teda? Ja som chodila na Gimpel v Senici. Jo, zůstala si doma. Jo. A jaký to bylo? Bylo to v období, kdy byla si ta Peťa, která byla taková jakože všeobecně oblíbená, nebo spíš si měla pocit, že to není správná cesta? Proč zrovna Gimpel? Ja som si vždycky myslela, že chcem ísť na vysokú. Som mala vždycky samé jedničky. Ja som bola táto dcera. Jo, táto. Chápu. Takže tak ja som veľmi dlho chcela byť novinárka. Aha. Takže tá cesta na ten Gimpel a potom dávala totál zmysel. Myslím si, že tak nejak ako všeobecne obľúbená. Asi trochu jo, ale zároveň ja som bola taký trochu geek. Jo. Nosila som okuliare, vieš, proste pehavá som bola, hodne zrzavá. Takže trošku som si zažila aj, a myslím, že ne na tej strednej, ale ako na základke aj také tie detské nejaké, vieš, takéto... Ako šikanu? No. Ako dneska by sa to možno už volala šikana. No ja som to vtedy tak nevnímala, ale mám pár takých vecí, ktoré som si musela vysporiadať. Aha. Ale nespomínam na to ako, že nerada a tak. A ten Gimpel, tam vlastne, jak som už začala, tak keď som mala 16, vlastne po druháku som šla na rok do Ameriky, do Kalifornie a keď som sa vrátila, tak to bolo náročné, pretože vtedy to fakt nebola bežná vec. A to moje okolie to... nezobralo úplne tak, akože aké super, ale... Tak ty si šla mezi prvákem a druhákem? Nebo mezi druhákom a třeťákem a pak si nastoupila do třeťáku. Do treťáku, ale vtedy náš Gimpel v Senici si povedal, tam to americké školstvo, to není dobré. Aha. Musela som si zopakovať ten ročník. Akože, jo? Takže som išla do treťáku s inými ľuďmi, jak som bola prvé 2 roky. Jasne. A to nebolo úplne ľahké. V tom období, keď máš tých 16-17, tak si buduješ tie prvé väzby a kamarátstva, takže tam to bolo trošku náročnejšie, pretože proste jednak som sa od nich oddelila, jednak proste a to vtedy mi taká Američanka, jo, tak s takým tým, s tým dešpektom aj tí učitelia to ako a přitom už to byli konec 90. Áno, to bolo 99-2000. Ale vtedy to proste bolo tak, niečo chce byť niečo extra a tak. Viem, že učiteľ angličtiny náš vtedy mal so mnou problém, pretože on až tak dobre po anglicky nevedel. No, to tak bývalo. Takže mám takéto, ale zároveň ten rok v tej Amerike bol veľmi transformatívny pre mňa. Jo. A kde si byla? Bola som v Kalifornii. Tak to je veľká. Tá je veľká. Bola som v mestečku, ktoré sa volalo Paso Robles. A je to kúsok alebo kde to je niekde medzi San Franciscom a LA, proste uprostred, malé mesto. Strední Kalifornie. Áno, tak. Jo. A ja som si tam zažila takú zaujímavú vec, lebo to bol taký ten, že exchange program. A ja keď som tam prišla, tak vlastne som sa dostala do rodiny adventistov 7. dňa. Jasne.
jasne. A to bol nejaký jako záměr? To nebol zámer, ale vlastne my, keď sme boli na nejakej tej úvodnej orientácii a keď sa ako to celé riešilo, tak nám všetci hovorili, že máme byť ako otvorené hlavy, máme byť ako liberálny niečo, čo ja si myslím, že som, ale že ja som vlastne si nedávala žiadne podmienky a dostala som sa do tejto rodiny a to, že sú adventisti 7. dňa mi až tak ako nevadilo, ale ja som postupne ako zistila, že oni mali nejaké neúplne dobré vzťahy s deťmi, že mali 10 detí, 3 z tých detí ako vyhnali z domu. Cože? A tak, boli vegáni, čo tiež pre mňa vtedy akože bolo ako prekvapivé, že ja som to dopredu vôbec nevedela. Jasne. Zároveň ja som z podstaty toho programu chodila na verejnú strednú školu, ako veľkú. Oni svoje deti mali v súkromnej malej, kde bolo dokopy asi 15 študentov od prvej triedy základky až po maturitu. Okay. Bolo to zvláštne. Neviem ti ako klamať. Bolo to zvláštne a po asi mesiaci a pol oni povedali, že buď budem chodiť teda do tej ich školy, alebo že oni teda ma nechcú. Aha. No a jak to dopadlo? Dobrá story, že? To je hluboký. No, tak ja som mala vlastne na výber a ja teraz aj úprimne sa obdivujem za to, lebo ja som mala 16 rokov, bola som prvýkrát vlastne v živote sama niekde, sama v zahraničí, ešte cez oceán. Cez oceán, jasne. Tak ja som vlastne si povedala, OK, tak ja domov nechcem ísť, lebo naši do toho celkom investovali a je to veľká príležitosť. Tak v tej škole, kde ja som bola, tam bol taký super pán učiteľ, volal sa pán Williams. A on viedol tzv. International Club, že my sme tam boli tí výmenní študenti viacerí a to bolo ináč teda super. Ja som mala kamarátov z celého sveta vtedy. No, ešte pred Facebookom, jo. Jo. A my sme a on bol ešte aj učiteľ vlastne histórie dejepisu a on mi vlastne dovolil, že na tom dejepise ja som teda tam oslovila tých mojich spolužiakov, že či teda niekto si ma nezobere domov. No jo. A niekto si ma zobral domov. Jo? A ako Američan? Američanka, vlastne spolužiačka, tá presvedčila svoju maminu a čo bolo vlastne zaujímavé na tom celom bolo, že ona vlastne bývala so single mom. Aha. Ešte mala bráchu a oni boli tak zlatí, že oni sami nemali moc. Ona bola zdravotná sestra a vlastne si ma zobrali k sebe a ten zvyšok toho roku som bola u nich. A jak to dopadlo, ten vztah s tou předchozí rodinou? Tak akože... Tu si nikdy nevidela, nebolo to akože vzlom, potom som ich niekde raz stretla na ulici. Aha, okej. Ale ako som rada, že to tak asi dopadlo, lebo ako spätnou optikou si hovorím, že ako to bolo fakt ako náročné. Jo. A ty si, jako, tak to tak bývá na Slovensku, jsou většinou katolíci, takže já ne. Takže to tam nebylo ani v rodině, vůbec, ani právě, trochu. že vůbec. My nejsme veriacá rodina. Nejste vůbec, jo. Tak může to tak být, takže potom to setkání s tou jinou kulturou do jistý míry může Jako být. bolo to zajímavé a ono to ale do isté míry trošku to bolo extrémné. Oni boli veľmi ako uzavretí, že vidíš to niekedy v tých amerických filmoch. Takže dneska, keď pozerám nejakého True Detective, alebo tak si hovorím, že ty jo. Jo. No, dobře. Takže to nakonec dopadlo fajn, teda dopadlo to fajn, v jiné rodině. V inej rodine. Myslím si, že ma to veľa aj naučilo, lebo ako nebudeme si klamať, ja som bola trošku ako privilegovaná. Aha. Aj keď určite sme neboli, že by sme boli ako bohatá rodina, ale mali sme sa vlastne dobre, lebo moji rodičia proste na tom pracovali. Jasne. A potom som bývala vlastne v podmienkach, ktoré boli ako vlastne horšie než doma. Oni, tí ľudia v tej Amerike, oni to tak ako nevedeli pochopiť. Oni si mysleli, že my tu nemáme ani televízie, ani mikrovlnky a pritom sme mali tie telky a všetko ako lepšie. Věděli, kde Slovensko je? Ne. Jasné. Easy in Russia a tak. No, jasne. Ale tak aj to bola podstata vlastne toho výmenného programu, že preto to tam oni robili, aby sa všetci vlastne dozvedeli. Jo. Ja som tam aj vtedy vlastne cez toho pána Williamsa sa dostala vlastne k nezisku, že on bol veľmi aktívny v Amnesty International a tak. A myslím si, že mi to tak jako zostalo odtedy. Jo. No a čím tě ta Amerika ještě, říkáš, formovala jinak? Bylo tam něco, že bys třeba sledovala tu kultúru? Byla si amerikanofilka potom, třeba, když se zvrátila? To som asi úplne nebola, pretože pre mňa bolo veľa vecí prekvapujúcich. My sme tu síce mali vtedy seriály, Beverly Hills a tak, ale ja som zistila, ako veľmi iné to je dokonca aj v Kalifornii, ktorá je veľmi liberálna.
liberálna a mňa veľmi prekvapilo, jak veľmi to bolo konzervatívne vlastne. Jo. Hlavne čo sa týka takých tých vecí, ktoré nejakým spôsobom súvisia s niečím, čo oni ako pripisujú nejakej sexualite alebo niečomu. Veci typu, že dress code na strednej. Jo, že ty prídeš do školy, vonku je 40 stupňov. Měli ste uniformy. To sme nemali síce, ale nemohli sme mať, že bez rukávov trička, alebo kráťase proste nad kolena, vonku 40 stupňov. Jasne, minimálne, a nemohli sme a to bolo pre mňa prekvapivé, lebo ma nikto nevaroval. Jo. Takže samozrejme, že som tam na začiatku ako ty kokos teplo, tak si dám na ramienka šaty, alebo tak. No. Tak to bolo prekvapivé veľmi. Potom takéto... A jak to dopadlo, promiň, to ještě, jako někdo tě jako vyplísnil, jako že tě upozornil rovnou? Upozorniť ťa, jako, nebo to bylo rovnou... Rovno ťa nepošlu ťa rovno domov, ale dajú ti nejaký tam svetrík. Je tak. A proste ti povedia, že keď sa to bude opakovať, tak dostaneš tú suspension, alebo jak sa to volá. A tak, tak to som čučala, samozrejme. Jo. Lebo v tom Beverly Hills tam v pohode chodili v tých krátkych sukniach. No, samozrejme. No. Takže to bolo, to je taký iba príklad, ale bolo tam viacero takých vecí, ktoré ma prekvapilo, napríklad ako prístup k antikoncepcii a tak, že na jednu stranu to bolo vlastne nelegálne, pokiaľ nemáš 18 rokov. Jo. A na druhú stranu priamo v tej strednej škole bola školka pre deti teenage mothers. Aha. Jo, že to je ten paradox, že oni na jednu stranu akože ti povedia, nemôžeš vlastne ani sa pomaly o tom baviť, ale na druhú stranu potom musia riešiť tie dôsledky, ktoré pre nás, napríklad u nás v Senici sa toto ako nedialo. Jo, takže... No, neměla si spolužečku ze 7. třídy, která měla dítě. Ne. Ja, jo. No, ja nehovorím, že sa to nemôže stať, ale tam to bolo normálne, že ako relatívne veľká školka to bola. No. Jakože to tam bylo běžný. No. To byl takový Gangsta Paradise trošku. Že to, jo. No a prvýkrát som videla vlastne v škole policajta. Jo? Prvýkrát som videla zbraň reálnu. Že pre mňa to bolo fakt, ja som bola v tej Senici a potom rovno hentam. Okay. A ja som v živote nevidela akože pištol. Jasne. No, a tam chodili prostě po kampuse. Jo. A to bylo teda vyloženě jako kampus, který byl spojený s nějakou ještě další školou třeba? To bol jedna škola, ale bol to taký ten, že nebola to jedna budova, ale bol to taký kampus. Že tam bolo viacero tých jako budov. Kolik tam tak bylo študentů, odhadneš? Fú, to Stovky. Lebo to bola tá verejná škola. Ale vlastne ten školský systém, to bolo tiež vlastne pre nás zaujímavé. Že my, jak sme to mali oddelené, že gymnazisti chodia na gympel, učňovkári chodia na učňovku a že vlastne sa moc ako nestretávajú medzi sebou, tak tam všetci chodili na tú jednu školu a vlastne to, jaké predmety mali, či boli náročnejšie alebo menej náročné, tak to nebolo podľa toho, na akú školu chodíš, ale podľa toho, jak si to vybral. Jo. A ja som sa tam strašne naučila taký ten spôsob učenia aj prakticky, že my sme tých predmetov mali napríklad menej za ten rok. Poviem príklad fyzika. Že na tej strednej sme to mali 4 roky, 2x45 minút za týždeň a iba sme sa ako učili niečo z učebnice. A tam to bolo proste intenzívne, že sme mali vždycky raz v týždni, alebo myslím, že 2 dní do týždňa boli také blokové, že sme mali iba 2 tie predmety. Jasne. A že do obeda sme sa venovali len fyzike, robili sme pokusy a potom sme to späť a boli projekty. Jasne. A toto tu vôbec ešte vtedy nebolo a myslím si, že to mi ako pomohlo aj vlastne na výške a potom v práci veľmi. Jo. Alebo prezentovať sa. Postaviť sa pre niekoho a odprezentovať niečo, čo si urobil nápis. Pitvali ste žábu? Ja som nemala biológiu. Ja som mala teda fyziku z tých vedeckých vecí. Tým, že som chcela byť novinárka, tak som mala predmet journalism. Aha. A mala som skôr, ja som viac stiahla k tým humanitným vedám teda. Aj keď ako vlastne tie prírodné mi išli. Áno. A ak si sa aj pýtal, že či som bola matematika alebo niečo. No. Ja mám veľmi rada čísla, matematiku, logiku a tak, ale viac ma to asi ťahne k tej humanitnej. No, pořád přemýšlím ještě nad tou Amerikou. Jaký to bylo to rozhodnutí vlastně už v té Senici? Jako řekla jsi si, já do té Ameriky chci, protože nevím. Co byl vlastně ten driver, proč se sebrat a odjezd do Ameriky? Chtěla si prostě jenom líp umět anglicky a poznat svět? Najprv som sa chcela naučiť po anglicky. No ale tak přece jenom jít na střední školu rovnou studovat v angličtině, to jsou 2 rozdílný kroky. Myslím si, že som vôbec nemala predstavu, čo to obnáša. Akože, že vlastne to nevedieť, že keby som vedela, tak by som nikam nešla, podľa mňa. Jo, jasne.
Ale pre mňa tá anglina strašne bavila teda. Už vlastne od základky tam som mala strašne dobrú pani učiteľku a my sme mali na základke, možno to ma ovplyvnilo, som si to ani nespojila až do dneška. My sme mali vtedy, to bolo také, že chodievali vlastne dobrovoľníci. Tí dobrovoľníci z tej Ameriky. A my sme tam mali Davida a Jima na základnej škole. Jasne. A ja som si s nimi strašne rozumela a som sa hovorila, že ja sa chcem ísť pozrieť, odkiaľ oni sú. Takže, a byli teraz, neměla si už potom možnosť? Ne, potom som s nimi nemala už moc. My sme si s tým jedným, sme si písali pohľadnice, vtedy ešte proste tie internety neboli, že? Takže sme si písali pohľadnice a ešte vlastne aj dlho potom, ale už sme sa nevideli. Jo. Takže touha potom poznat ten jazyk a i to místo, to tě potom dovedlo, ale že zrovna tu střední školu, to ti zařizovala nějaká agentura? To bola nejaká organizácia, nejaká agentúra, ktorým naši zaplatili a oni ma spárovali s tou rodinou a vlastne nejak to tam riešili, ale neviem, či urobili good job. To nevadí. Ale to nevadí, ale celkovo to je jedna z tých... To bol rok, ktorý podľa mňa ma úplne ako nasmeroval úplne niekam inám. Úplne ma vystrelil niekam inám, ako keby som zostala v tej Senici proste na tom Gimply. Takže to, že se trošku změnila, pravda byla? Určite, že to nebylo tak, jako, že se ti posmívali, jako, že by si... Myslím si, že úplně jasně, že jo. Jo, tak si potom jako přerostla. Je ten myslím zbytek. Si, že jo. Takže pojďme jenom, jaký to bylo, když se teda vrátila? Ty jsi mezi tím, byla si celý ten akademický rok pryč a mezi tím ses nevrátila ani na chvilku, takže si tam prožila to neboli peňažky. Ty Vánoce a všechno, co jsi tam měla. Jako to jsem mohla, no. Ještě v té Kalifornii, kde bylo fakt teplo. Ozdobila si s palmu. Pomarančový strom, ja som bola, lebo vlastne otec tých mojich súrodencov vlastne, tak on žil na pomarančovej farme. Aha, no tak proč ne? No, to bylo super, bylo to zaujímavé. Jo. Chybali mi naši teda, ale... Jo. No to právě, to jsem si myslel, jako jestli to nějak ovlivnilo, protože to byly první Vánoce bez rodičů, tak to asi mohlo se nějak jako i do té psychiky třeba nějakým způsobem otisknout, no. Třeba, to neviem. si tak až tak neuvedomujem, ne. Ale bolo to náročné potom vlastne úprimne s tatinom, keď som sa vrátila, lebo myslím si, že pre ňoho to, že som sa zmenila, že som vyrastla medzi časom. A ono ešte aj v tej puberte, proste medzi 16-17 je to celkom ako rozdiel. Je to znám. A on vlastne sa tak trošku spamätal a on potom ma začal ako strašne ako prísne vychovávať. Jo. Ale... A nechcel ma nikam púšťať a tak. A mne to vtedy hlava vôbec nebrala, lebo ja hovorím, tati, ty si ma poslal proste do Ameriky. Ty sa ma pustil do Ameriky, ja som bola rok niekde, kde si vôbec nevedel, čo robím. No, a teraz mi hovorí, že mám byť o 10:00 doma, keď moji spolužiaci chodia na diskotéky. Jo. A ještě vteřinu, jak jsi komunikovala s rodičema takhle na tu dálku? Posílali jste si maily nebo Posílali jsme si maily, vtedy jako naši tým, že mali ten počítač. No právě. Tak mali aj internet. Jasně, a tak. Ano. V té Amerike tam už to vtedy bylo v pohodě, že tam si neplatil od dát, tam to bylo jako v pohodě. Takže veľa jsme komunikovali cez e-maily a volali jsme si normálně. Volali jste si, jo. Byly takový ty předplacené karty, kde se vždycky muselo vytočit nějaký číslo a pak se tam vyťukal ten kód té karty. No, niečo také to bolo, no. A pak to odečítalo ten kredit. A říkal... Ale vlastne sme v tom kontakte neboli nejak extra moc úprimne. Že dneska, keď si to dám do dnešnej doby, kedy sme zvyknutí byť vlastne non-stop, že si posláme, že naši sú na výlete, my to myšli a my sme na juhu Itálie a vlastne stále o sebe vieme, tak to bolo oveľa menej. Ako my sme si volali, ja neviem, raz za 2 týždne. Jo. Ale vždycky to bylo, jak sa máš dobrý, tak jo, tak se mě hezky. Myslím si, že ako fajn. Jednu vec, čo som, neviem, čo som to vtedy mala v hlave, ale ja som vlastne nepovedala úplnú pravdu o tom, jak to bolo s tou prvou rodinou. Okay. Lebo ja som sa bála, že povedia, že mám ísť domov. No jasne. Ja som mi to povedala až potom. Ježkovi oči. No, ja som im povedala nejakú inú story, nejakú ako veľmi oklieštenú. No, tak ty jsi byla kreativní už tenkrát, samozřejmě, to chápu. Ale nelhala som, ale nepovedala som im celú pravdu. Byla to taková ta bílá pravda. Také PR-ko. PR-ko, to si zapamatujeme. Není to úplně celá pravda, je to takový PR-ko. No a když se teda vrátila zpátky, přemýšlím nad tím, když se ti zrodila myšlenka v hlavě, že se chceš stát novinářkou, měla si tenkrát to nějaký... už predtým. Měla si nějaký vzor, nebo jako, kdo tě inspiroval k tomuhle tomu? To si úplně nemyslím, ale ja som vlastne to brala tak, že ja som rada písala vždycky. Strašne som bola čitateľ. Jo? Keď som bola vlastne decko úplne, ja som čítala non-stop, furt do noci, pod perinou. A co to bylo? S baterkou. Jako cokoliv? Čo prišlo. Jako cokoliv? Čokoľvek. Jo. Fakt, že všetko.
A veľmi ma bavil vlastne ten internet, keď začínal. No, že zrazu mám ja som mala vždycky ten hlad po informáciách. Ja som chcela strašne veľa vedieť. Okay. Takže to mi dávalo zmysel. A ja som si hovorila, že tí novinári vlastne v pozitívnom slova, že menia svet. Ja som chcela meniť svet. No jo. Vlastne tým, že dávajú vedieť, že spracovajú tie informácie, tak menia svet. A to som chcela robiť. Jo. A ja som sa aj potom dostala vlastne na vysokú školu. Nebolo to úplne vlastne jednoduché. Oni vtedy brali z celého Slovenska na žurnalistiku 30 ľudí. Aj ma teda vzali, ale vtedy zasiahol môj tatko a povedal, že on sa na mňa normálne nahneval a chcela by som šla na tú ekonomickú, lebo to má väčší potenciál. Takže ty si dělala přijímačky na žurnalistiku, na kterou tě vzali, což je sen mnoha jako lidí, minimálně v těch 90kách to tak bylo. Já jsem jeden z nich a neprožili jsme si teda tu radost toho, že by nás vzali na žurnalistiku, museli jsme si to prožít na jiných školách jinak. Tak to je takový teda... A proč tě k tomu přinutil teda nakonec táta? Já si myslím, že vlastně... Nebo respektive proč si podlehla? Pretože z jeho pohľadu to bolo tak, ja som sa vlastne dostala aj na tú ekonomickú, vtedy sa zakladala fakulta medzinárodných vzťahov. Okay. A my sme boli, tuším, prvý alebo druhý ročník vlastne. A áno, moja druhá voľba bolo, že by som chcela byť diplomatka, lebo v tej Amerike to proste tam bola s tými inými kultúrami a to ma bavilo. No a on vlastne, jeho názor bol, a myslím si, že správny pri mne vlastne, že s ekonomickou môžem robiť novinárku, a s tou žurnalistikou by to mohlo byť vlastne akože náročnejšie sa dostať do niečoho iného. Okay. A my sme mali fakt vtedy komplikované obdobie. My máme ináč krásny vzťah, ale vtedy sme mali veľmi komplikované obdobie. On sa so mnou proste nebavil. A ja som to proste neustála a podľahla som a proste... Rozumím. A vy jste v té době pořád ještě bydleli spolu? Ano, já jsem bývala u našich. No. A na vysokou školu si šla do Bratislavy? Ano. A tak to se musela přesunout na nějaký, ale už bydlení jinde. Na intrák. Jo. Jaký to bylo? No tým, že vlastne Senica od Bratislavy nie je až tak ďaleko, tak ja som nemala nárok na internáty ekonomickej univerzity. Aha. Ale tatko mal nejakých známych na technickej univerzite. Okay. Takže ja ako ekonomka, čož vtedy to bolo také, že to boli rozdielne svety. To bola elita. No, tak ja som bývala na internáte s ajťákmi. A možno aj preto som digilidi. Jo. Lebo ja som tam bola s tými programátormi proste. A bolo to super. Bolo to fakt super. Ja na to rada spomínam. Som bola ako utrhnutá z reťaze. Ja dúfam, že to tatko v živote nebude počuť. Ale tým, ako on ma fakt držal na krátko tie 2 roky potom, čo som sa vrátila z Ameriky, tak ja som, jak sa tu u nás hovorí, pařila. Moc. Jo. No tak to jsou ty studentské roky. Treba, ne? No, tak je potřeba si to prožít naplno. A jak se to projevovalo? No také to, že dojdeš z klubu, osprchuješ sa, ideš rovno na prednášku a tam zaspíš. To si ještě došla na tú prednášku. No. Tak jako je spoustu lidí... Lebo vieš, že ja som chodila 12 rokov na klavír, ktorý ma nebavil. Jo, jasne. Takže ja som... Ale potom už som to brala trošku ako... menej vážne tú školu a som začala hneď v prváku pracovať, lebo vtedy som si hovorila, že proste ja som mala takéto, že jak sa to správne robí. Jo. Takže ja som vtedy prekladala nejaké finančné správy pre nejaký portál investorský, takéto, jak to tam behalo, vieš, takéto, jak sa vyvíjajú tie indexy a toto všetko. A to som ja prekladala z angličtiny do slovenčiny. Aha, to bolo ako tam postovala na nejaký web. Jo, ale nevíš už vtedy, co to bylo. Už si to nepamätám. Myslím, že tá firma potom už ani nebola, alebo to bolo nejaké trošku ako divné, ale proste... Určite si zaplatili. No, písala som, mala som výplatu, mala som nejakú skúsenosť. Potom som odtiaľ šla... som mala prácu, teda popri tej škole som bola večerná recepčná v jednej veľmi renomovanej britskej advokátnej kancelárii. Aha. Čož teda... Večerní. Večerná, alebo ako taká tá od 4. do 8. Tam se chodilo ještě jako na večer na schůzky, jo? No, s advokátem. Právnici, no. A to bolo v hoteli Carlton, mali sídlo proste v centre. Jasne. A tiež mi to vtedy nedochádzalo, že kde to ja som, v jakom svete. A ja keď si potom uvedomím, že aké ľudia tam chodili na tie... Na tom Hviezdoslavově náměstí. No. Takže a to bolo super zase v tom, že tam som sa naučila jednak taký ten... aj tú etiketu toho biznisu a proste myslím si, že mi to tiež veľa dalo.
a takéto vystupovanie a práve to, jak aj komunikovať s tými ľuďmi, ktorí sú veľmi busy. Jak im dať vedieť, že im niekto volal, keď nechcú dvíhať telefóny a tak to bolo veľmi zaujímavé. A potom som nastúpila do spoločnosti Profesia.sk. Aha, jasne. Ešte v čase, keď ich bolo 15. Aha. A tiež na nejakú brigádu som tam vedla taký projekt, že zase som písala na web nejaké články. Jasne. Projekt taký vlastne obsahový. Dneska by sa to volalo content marketing. No jasne. Ale na tiskovke Windows Phone v Prahe, ja som potom už chvíľku robila aj pre pražský Microsoft, tak tam som stretla môjho muža. A na druhý deň sme šli na procházku a odtedy sme spolu. Vážne? Tak my sme si to fakt museli ako odmakať, pochopiť, prispôsobiť sa, pochopiť, že český klient je iný ako slovenský klient. A vtedy som sa trošku viac začala zaujímať vlastne o tú tému, lebo sama som si prechádzala relatívne ako ťažkým obdobím. Som bola 10 rokov v triade, jela som fakt akože non-stop, mala som ten život prerastený s tou firmou úplne strašne. Aspoň raz za rok chodíme aspoň na mesiac v kuse do Itálie. Tak viem, že som vtedy išla na FI. Došla som tam a hovorím, doma. A ešte aj ten názov, tyjo, že my, keď si uvedomíš, my sme boli že na bojišti a teraz jsme v radosti. Jo, no to je změna. Já ti popřeju hodně štěstí, aby to vyšlo. No a já jsem Laštovka, dneska byla se mnou na drátě paní prezidentka Petra Jankovičová. Moc děkuji, že jsi tady. Peťo, bylo to super. Přeju ti jen to nejlepší a děkuju. Děkujem. Naschledanou. Naschledanou. Herčíku, ahoj. My jsme vám chtěli říct tady s tímhletím chlupáčem, že celý epizody DigiLidí jsou na herohero.co, jako civilní obrana, to se dobře pamatuje, /Laštovka na drátě. A Arčí všechny zásady civilní obrany ovládá, třeba údery na kolenici, mávání žlutým praporkem. herohero.co /Laštovka na drátě, celý epizody DigiLidí, tak se na vás těšíme, že jo?